Dnešný seminár bude pojednávať hlavne o zmene chladív, ktoré vlastne sú spôsobené zmenou legislatívy na európskej úrovni a s tým vlastne vyplývajúce zmeny, ktoré sa týkajú nielen teda retail sortimentu, ale vo všeobecnosti v zmysle, ako sa pozeráme na chladivá ako také. Čo znamenajú tieto zmeny v praxi, si povieme v nasledujúcich slajdoch, aby však nejakým spôsobom sme sa dostali k problematike samotnej veci. Prejdeme si postupne 6 blokov, alebo teda agendu. Najskôr si vysvetlíme, prečo má dnes chladenie oveľa väčší význam než kedysi, aby teda bolo to nejakým spôsobom opodstatnené to, že o čom sa budeme dneska rozprávať. Potom by sme sa pozreli na konkrétne riešenie spoločnosti Rital, ktoré vlastne sú súčasné a ako sa ich neskôr v kontexte týchto legislatívnych zmien dotknú. A úplne nakoniec, ak nám teda vyjde čas, verím, že nám vyjde, by sme si teda pozreli aj nejakú softwarovú podporu, ktorá je do týchto zmien zahrnutá a ako vlastne vieme túto softwarovú podporu využiť v zmysle zmien týchto legislatív. Dovolil by som si ešte, že ak si máte dnes odniesť nejakú myšlienku alebo niečo z tohto semináru, prosím, skúste uvažovať v širšom kontexte, teda, že chladenie už nie je len doplnok rozvádača, možno ako to bolo kedysi, ale je to vlastne už jeho aktívna strategická súčasť, ktorá vlastne vplýva na správny chod jednotlivých rozvádačov. Ideme cez ten prvý blok. Prečo teda riešime chladenie rozvádačov? Je to vlastne úplný základ a je to taký, ako som povedal, úvod do tej problematiky vo všeobecnosti. Chladenie rozvádačov je vlastne kľúčový faktor spoľahlivej prevádzky. V podstate už by sa dalo povedať, že kdekoľvek. Rozvádače nie sú len skrine s komponentmi, ale je to ako keby technologicky komplexný systém, kde teplo zohráva zásadnú úlohu. Rozvádače sa za posledné roky zásadne zmenili. Týka sa to rozvádačov, ktoré boli niekde jestvujúce nejakým spôsobom a došlo k nejakej obmene alebo doplnenia, alebo proste zmeny tej technológie. A toto všetko zásadne zmení samotný ten výkon, môže sa zmeniť hustota, pravdepodobne bude vyššia, lebo ten priestor na tých jednotlivých prevádzkach ostáva ako keby rovnaký, ale vy ste nutení tam dať tam viac teda tej technológie, alebo teda iné elektroniky. Toto všetko dokopy znamená to, že sa v tých rozvádačoch generuje určite viac tepla, jednak preto, že tie zariadenia na seba vplývajú samozrejme navzájom, takže nie, že zohrievajú ten vzduch, ktorý je proste v okolí, ale zohrievajú aj seba navzájom. No a toto všetko má nejak za následok tie body, ktoré sú tam vypísané, to znamená, že vlastne je tam ten rastúci výkon, je tam to vyššie tepelné zaťaženie a keď všetky tieto elementy dáme dokopy a nesprávne máme nastavené to chladenie, alebo nesprávne je vymyslené to odvetrávanie jednotlivých rozvádačov, dostávame sa do rizika zvýšenia porúch, s ktorým vlastne idete do rizika nežiaducich odstávok v jednotlivých prevádzkach a tak ďalej. Čo sa stane, ak to chladenie alebo to odvetranie rozvádača je zle teda navrhnuté alebo nesprávne, môže byť napríklad podimenzované? Máme tam graf, ktorý som si vyťahol z nejakých historických archívov z predchádzajúcich prezentácií, avšak z toho ten graf je stále aktuálny a možno, že ešte viac aktuálny ako kedykoľvek predtým. A vlastne máme tam dve krivky, kde na tej spodnej vidíme teplotu, ktorá sa kumuluje alebo generuje v jednotlivých rozvádzačoch. A naľavo potom vlastne máme časový horizont. Znamená, že tam mám preklep a tá druhá 0,1 má byť len jednotka, je to rádovo v rokoch. A teda, aby teda bolo z toho nejak smerodajné, že k čomu to speje, je to, že povedzme, ak máme
v rozvádzači teplotu 50 stupňov, tak sa môžeme pozrieť, že kritický bod je niekde zhruba na úrovni, to je 1, 2, to sú vlastne 3 roky životnosti určitých komponentov. Toto je relatívne aj není, pretože niektoré tie zariadenia sú dimenzované tak, že znesú aj väčší nápor tepla po určitú dobu, avšak každý z jednotlivých komponentov, ktoré sú osadené v rozvládači, hlavne z tých modernejších, tak jednoducho tú životnosť, tá teplota vie rapidne klesnúť. Napríklad frekvenčný menič, ktorý povedzme, že by vnútri bolo nejakých 60 alebo 70 stupňov a išli by sme pomyselnou krivkou hore, tak jednoducho dostávame sa na tú kritickú životnosť povedzme už len 1 roka a teda ideme už dopredu, by sme ako keby išli do rizika toho, že nám ten jednotlivý komponent vie klaknúť. Preto je vždycky optimálne držať ten environment teploty v tom jednotlivom rozvádači na čo najviac takej prevádzkovej teplote, povedzme rádovo zhruba od 35 do 40 stupňov. Toto má za následok, že často sa rieši len to, že či ten rozvádač funguje dnes. Hej, ako sme si teraz povedali, otázka to môže byť 1, 3 a viac rokov. My sa však snažíme pozerať na tú životnosť alebo funkcionalitu jednotlivých rozvádzačov, alebo teda tej technológie, ktorá je vo vnútri, že ako to bude fungovať povedzme o 5, o 10 alebo o 15 rokov. A na základe toho grafu je zrejme, že keby sme umelo alebo teda vedome vystavili tie komponenty aktívne, ktoré sú tam a generujú to teplo a sú citlivé na to teplo, že ich dopredu vystavíme teda nežiaducím vplyvom. Z toho všetkého vlastne vznikajú zase skrátenie životnosti, neplánované odstávky a s tým súvisiace vyššie prevádzkové a servisné náklady. Výmena jedného frekvenčného meniča, alebo teda správne odchladenie rozvádzača bez nutnosti výmeny frekvenčného meniča je určite lacnejšia záležitosť, ako keby mal vzniknúť povedzme poldňový prestoj, pretože jednoducho klakla celá výrobná linka a zastavila. Aké má spoločnosť Rittal riešenia, čo sa týka chladenia rozvádzačov alebo teda priestorov, kde je to nevyhnutné a máme na to priamo produkty, ktoré tieto veci vedia ovplyvniť. Aby sme sa tam postupne dostali, treba si nejak vysvetliť najskôr, alebo teda pojmy, teda, že aké formy chladenia poznáme a kde sú viac a kde sú menej vhodné. Úplne najjednoduchšie teda je vlastne pasívne riešenie, alebo pasívny teda odvod tepla z rozvádzača, alebo teda z priestoru, ktorý môžeme docieliť 2 spôsobmi. Jedno je to, že to teplo uniká len teda povrchovým únikom tepla, to znamená, že rozvádzač je povedzme niekde, môže byť kľudne aj v nejakom outdoorovom prostredí, povedzme, že je vonku, niekde na poli a tak ďalej. V zime je samozrejme všade chlad, však sú nulové alebo minusové teploty a jednoducho to teplo, ktoré tam vzniká aj počas funkčnosti tej technológie, ktorá tam je, tak takýto odvod tepla povrchom jednoducho stačí. Aj tie komponenty sa držia na tej svojej prirodzenom chode prevádzky. Ak už teda pasívne riešenie nestačí, ak chceme nejakým spôsobom filtrovať alebo mať kontrolovaný ten prietok vzduchu, lebo pri tom pasívnom to nevieme odkontrolovať, spoliehame sa ale nejaké fyzikálne zákony, tak pomocou ventilátorových jednotiek, ktoré môžu byť či už pretlakové alebo potlakové, vieme docieliť to, že jednoducho ten vzduch je tam proste už kontrolovaný a hlavne je tam dodržaný teda ten prefúk alebo teda ten prietok vzduchu. Tomuto taká malá nadstavba je výmenník tepla, ktorý je vlastne, ale teda musíme si povedať, že vzduch, ktorý stále ešte teda negeneruje chlad. A sú to v podstate len 2 ventilátory, ktoré fungujú na rovnakom princípe teda ako obyčajný ventilátor, ale vieme to využiť pre prostredia, kde nechceme, aby ten vzduch z okolia akýmkoľvek spôsobom bol vofúknutý dovnútra do rozvádzačov, aj keď povedzme išiel by cez nejakú filtračnú povedzme mriežku alebo vložku. Môžeme to využiť v takých prostrediach, kde stále stačí chladiť okolitým vzduchom, avšak ten environment, v ktorom sa rozvádzač nachádza, môže mať
horšie podmienky. Napríklad to môžu byť rôzne olejové výpary, môžu tam byť sladké výpary, ako sú napríklad cukrovary, rovnako tam napríklad môžu byť drevená pilina a podobne. Tieto tri spôsoby, ktoré som doteraz spomenul, sú závislé vždycky hlavne na okolitej teplote. Je teda všeobecne známe, ale teda len pre také rýchlo pripomenutie. Čo sa týka okolitého vzduchu, môžete vháňať do rozvádzača alebo do priestoru len ten vzduch, ktorý je v okolí. To znamená, že ventilátor v žiadnom prípade nevie generovať chlad. Ak už teda tie tepelné straty, ktoré sú vytvorené komponentmi inštalovanými vo vnútri v rozvádzači, alebo teda v priestore, a není teda to okolie schopné to nejakým spôsobom ochladiť, používame zariadenia, ktoré chlad priamo generujú. Medzi takéto jednotky patria chillery, ktoré chladia chladivo, alebo teda kompresorové jednotky, ktoré sú vlastne takého kompaktnejšieho prevedenia a vieme nimi lokalizovať generovanie chladu do menších priestorov. Všetky tieto stupňujúce sa teplné záťaže vieme nejakým spôsobom už dopredu si navrhnúť, ktoré by tam boli vhodné viac alebo menej. Vždycky to vlastne na zohľadnení teda samotného tepelného výkonu inštalovaných komponentov, toho prostredia, ako už bolo spomenuté, a teda aj spôsobu inštalácie, alebo teda aké sú možnosti inštalácie už na danej lokalite. Jednotlivé riešenia potom v závislosti to, ktoré je, ktoré je použité, tak môžu mať vplyv na maximálnu spoľahlivosť, nejakú energetickú efektívnosť a takisto teda aj ako dlhodobo vedia byť prevádzkované. My sa pozeráme na chladenie nie ako samostatný produkt, teda aby bolo spomenuté, ale vnímame to ako priamu súčasť rozvádzača jednotlivých aplikácií a teda toho prostredia, ktorý tam jednoducho je. Čo sa týka pasívnych riešení, teda keď nechceme to nechať len to povrchovou teplotou, spoločnosť Rittal má v portfóliu teda filtračné mriežky, niektorí možno, že priamo používate a ste s nimi stotožnení. Od najmenších rozmerov 15x15 cm máme najväčšie až skoro do veľkosti 400x400, prípadne vieme tam dať perforované dvere a podobne. Všetko v podstate len na to, aby jednoducho to teplo na základe, ako bolo spomenuté, fyzikálnych zákonov bolo prirodzenou cestou odvádzané z jednotlivých rozvádzačov alebo teda priestorov. Toto riešenie je vhodné, kde je vlastne nízke tepelné zaťaženie a čo je taká výhoda, čo sa týka nášho sortimentu, je teda to, že už teraz máme, ani si nepamätám, koľko generáciu minimálne dizajnového charakteru týchto filtračných alebo výstupných mriežok, ale stále platí to, že aj oproti tým úplne prvým, ktoré si ja ešte pamätám, stále platí, že majú jednotnú veľkosť otvorov. To znamená, že keď máte akúkoľvek historickú, už by sa dalo povedať, tak jednoducho ju odstránite a nasadíte novú a jednoducho je to bez nutnosti zmenu tvaru otvoru alebo teda veľkosti. So zvyšujúcou sa však generovaním tepla je nutné niekedy mať proste už aj kontrolu nad tým vzduchom, ktorý tam teda je. My to vieme docieliť úplne najjednoduchšie a to je použitím ventilátorových jednotiek. Na obrázku môžete vidieť teda, ako je teda fyzikálne prirodzený, ako je fyzikálne prúdenie vzduchu. A to je teda to, že teplý vzduch stúpa. Skôr som spomenul, že ventilátory môžu byť podtlakové alebo pretlakové. Pre pripomenutie spoločnosť Rittal, čo sa týka nástenných ventilátorov, tak tam je možnosť v podstate použitia oboch využitia, a to len jednoduchým odsvaknutím, otočením ventilátora a 180 stupňov a zacvaknutím naspäť. Teda zmeníte potom len teda pozíciu toho ventilátora. Potom vlastne máte dodržaný takýto by som to povedal, komínový efekt, čo sa týka prúdenia vzduchu. A pomocou rôznych regulátorov viete potom to
to prúdenie kontrolovať. Máme najjednoduchšie regulátory, ktoré sa zapínajú len na základe dosiahnutia teploty, ale potom povedzme pre nejakú vyššiu energetickú účinnosť viete použiť regulátor, kde priamo obmedzujete výkon rýchlosti otáčok. To znamená, že tá sinusoida, alebo ten bod zopnutia, tá hysteréza, nie je len, že zapnúť, vypnúť, ale je to limitované nejakým stropom. Čo sa týka ventilátorových jednotiek, tak veľká výhoda je, že už tá posledná generácia teda so správnou použitou filtračnou vložkou už teda má krytie 55, teda sa držíme aj pri dodržiavame krytie rozkladačovej skrine ako takej. A teda s použitím strešnej ventilátorovej jednotky sme schopní docieliť až 1000 m3 vlastne prefúkovaného vzduchu. Samozrejme je to podmienené tým, že tie otvory teda aj v tej spodnej časti s použitím teda filtračných liežok musia mať odpovedajúci otvor. Výmenník vzduch-vzduch, ktorý sa môže tváriť ako klimatizačná jednotka, nie je klimatizačná jednotka, sú to v podstate dva ventilátory, ktoré sú oddelené tepelným hliníkovým telesom, kde v podstate jeden ventilátor cirkuluje okolitý vzduch, druhý cirkuluje vzduch, ktorý je v danom rozvádači a pomocou týchto oddelených okruhov vlastne vieme docieliť to, že je teda ten výmenník vzduch-vzduch vhodný pre tie ťažšie environmenty, alebo teda prostredia, kde rozvádač je umiestnený. Máme tam určitú škálu, čo sa týka tých výkonových radov, ktorá v tomto prípade je vhodnutá wattov na Kelvin, na rozdiel od samotných ventilátorov, kde sa bavíme o kubíkoch vzduchu za hodinu. Tak. Rozprávali sme sa o tom, čo je teda chladený okolitým vzduchom. Teraz postupne prejdeme na jednotky, ktoré vedia priamo generovať chlad. Začneme teda kompresorovými jednotkami. Čo sa týka nášho sortimentu, v podstate s generáciou chladiacich jednotiek Blue Plus sme rozšírili kompresorové jednotky pre jednotlivo až vlastne do výkonovej rady 6 kW. Čo sa potom týka prevedení, máme strešné jednotky a máme nástenné jednotky. Čo sa týka nástenných, tam sa bavíme vo výkonových radách od 300 do tých 6 kW. Čo sa týka strešných jednotiek, najnižšia je výkonová rada začína na 500 W a najvyššia má potom 4 kW. Čo sa týka prevedenia environmentov samotných chladiacich jednotiek, tak v podstate od bežných momentálne sme rozšírili naše rady o túto novú technológiu Blue Plus, ktorá vlastne zahŕňa hybridnú technológiu použitú spojenú s tepelnými trubicami, tzv. Heat pipes. Nebudem bližšie dneska rozprávať o tej technológii. V prípade, že by ste mali nejaké otázky, prosím, napíšte to do chatu, môžu sa potom k tomu vrátiť. Ale teda do tých rôznych environmentov, ako je napríklad dynamic, to znamená, to môže byť priestor povedzme na lodiach, to znamená, že niečo, čo sa hýbe, alebo teda sú tam vibrácie. Potom chemical, to sú horšie znečistené prostredia, alebo teda máme aj jednotky pre outdoorové riešenia. Na tom obrázku to môžete vidieť úplne na tom rozvádači vpravo, čo je vlastne outdoorový rozvádač typu TopTech, kde vlastne môže byť takáto jednotka použitá. Naše nástenné chladiace jednotky, ešte jedna z ďalších výhod je, že ako môžete vidieť na tom obrázku, má rôznu možnosť zástavby. To znamená, že pri danom typu jednotky a podľa toho, ako vám to dovolí okolie, ste schopní danú jednotku dať či už plne na povrch, polozapustiť alebo úplne zapustiť. Samozrejme v závislosti od toho, ako vás pustí vnútorné usporiadanie jednotlivých komponentov rozvádača. S technológiou Blue Plus, teda s hybridnou technológiou použití v jednotkách Blue Plus, je možnosť úspory energetickej teda úspory až do 70% oproti bežným jednotkám, ktoré túto technológiu nemajú. Mám tam malú hviezdičku, vždycky to je samozrejme v závislosti od toho, aká tá jednotka je teda použitá a teda aké sú ostatné vplyvy. Rovnako ako bolo spomenuté pri tej technológii, ak by vás toto oslovilo a chceli by ste sa o tom dozvedieť viac, vlastne, že ako docieliť takúto energetickú úsporu, prosím, kontaktujte nás, môžeme sa k tomu potom v iných debatách samozrejme vrátiť.
sa týka chladiacich jednotiek pre IT sektor, tu sa bavíme jednak o trošku vyšších výkonových radách, nakoľko IT jednotky, IT komponenty, ktoré sú použité, väčšinou bývajú aj viac závislé na tom teplotnom, alebo teda ochladzovaní a sú citlivé na tie oteplenia. Oni síce sa viac zohrievajú, ale tam v podstate, keď vám rádovo skočí nejaká vysoká tepelná diferencia, tak jednoducho tie komponenty bývajú na to veľa viac citlivejšie a výsledky bývajú teda aj fatálnejšie, akože sú menej tolerantné povedzme na tie výkyvy tepla. Na obrázku môžeme vidieť, že medzi tými jednotlivými rekmi, ja si skúsim zase zapnúť ten ukazovateľ. Tak. A vlastne samotná jednotka teda je tu a je tu. Sú to medzirekové jednotky, ktoré vedia vháňať ten vzduch či už do okolia, alebo teda potom záleží od použitia dverí priamo pred tie prístroje. Táto logika je vymyslená na základe toho, že veľa tých aj tých jednotiek jednoducho má vlastné ventilátory, ktoré si cirkulujú ten vzduch a potom vlastne ten vzduch cirkuluje takýmto spôsobom, vlastne, že ako keby ten komínový efekt je ako keby otočený o tých 90 stupňov. Na tomto obrázku môžete vidieť teda aj, ako by mohol vyzerať teplotný koridor, alebo teda teplotná ulička. Môže byť teplá alebo studená, v závislosti od toho, že či chcete ten vzduch vháňať pred tie reky ako také, ktoré si to potom budú nasávať, alebo potom môže byť ulička teplá a vtedy vlastne tieto jednotky chladia miestnosť ako takú a v podstate teplo, ktoré vychádza zo zadu jednotlivých rekov, je potom odvádzané mimo túto miestnosť, je ako keby izolované iba v úzkom priestore za tými rekmi. Tieto jednotky delíme na dve skupiny. Jedni sú kompresorové a druhé sú potom bez kompresoru a tie sú potom naviazané na chillery a tie vlastne potom fungujú ako výmenníky vzduch-voda. Ja som už spomenul chillery, samozrejme je to ďalšia časť produktového portfólia spoločnosti Rittal. Chillery máme či už pre priemysel alebo pre IT sektor. V princípe delia sa viac menej len tými výkonovými radami. Není to nejaká dogma, jednoducho ako vás proste púšťa alebo aké sú požiadavky tých jednotlivých výkonov, tých samotných chillerov, tak použite ten chiller pre ten environment, pre ktorý je vhodný. Veľká výhoda našich chillerov je tá, že je možnosť prepojenia na tzv. Free cooling. Pre tých, ktorí neviete, čo je free cooling, je to v podstate zariadenie, ktoré keď odchádza kvapalina zo samotného výmenníka, či už klasického, alebo teda spomenutých tých IT, ktoré sme sa tam bavili, tých medzirekových riešení, tak v podstate v tom samotnom free coolere sa dané chladivo ochladzuje len na základe okolitej teploty a až následne vlastne putuje do chillerovej jednotky, kde vlastne chiller, tam sú jednotlivé potom už čidlá, ktoré zhodnocujú, že či je vhodné, teda že či je tá teplota toho chladiva dostatočne vychladená, alebo teda je nutné ho dochladiť a až následne ho pumpuje do jednotlivých výmenníkov. Prešli sme si teraz, verím, že nie je zbytočne dlho, nejaké portfólio spoločnosti Rittal. Prečo som ho prechádzal? Je to preto, že tie legislatívne zmeny, o ktorých sa budeme rozprávať neskôr, sa tých skupín týkajú rôzne, keďže tá legislatíva je tak postavená. Čo sa týka za nás, akurát tu by som len spomenul teda, že cieľom nie je použiť najvýkonnejšie riešenie, ale to správne navrhnuté. A vzhľadom na to, o čom sa vlastne celý tento webinár je, že dnes do toho už nevstupuje len teda požiadavka riešenia, čo sa týka jednotlivých teda zákazok alebo teda toho prostredia, teda, kde to bude použité, ale vstupuje do toho už aj teda dneska omielaná
legislatíva. Spýtam sa, máme zbežne nejaké otázky? Alebo zatiaľ nie? OK, dobre. Takže skúsme ísť teraz trošku už viac k veci, prečo sme sa tu vlastne dneska všetci zišli. A teda poďme k dôvodu, prečo sa dnes bavíme o zmenách teda tých chladív a teda legislatíve. Chladivá sú ako vlastne vnímané ako významná environmentálna téma. Nejde len o nové predpisy, ale o systematickú zmenu prístupu k chladeniu naprieč priemyslom ako takým. Na toto majú hlavný vplyv teda F-plyny z anglického slovíčka F-gas a ich vylučovanie má významný vplyv na globálne oteplovanie, teda vylučovanie teda toho chladiva. Legislatíva, aby vedela nejakým spôsobom merať tieto hodnoty, používa s ukazovateľom, ktorý sa vlastne volá GWP. Je to Global Warming Potential a všetky teda tie zmeny a to, k čomu vlastne sa smeruje, je teda, že Európska únia dlhodobo sa snaží smerovať k znižovaniu emisí skleníkových plynov, ako už to viete, tak z Bruselu chodia rôzne nariadenia, netýka sa to teda len klimatizácií, ale vzťahuje sa to už aj na automobilový priemysel, a niekde v minulosti sme museli meniť fény, teda naše manželky museli meniť fény z výkonnejších na menej, potom vysávače zmenili výkony a tak ďalej. No a teraz došli sme aj k tomu, že sa to týka už aj teda našej pracovnej náplni. Je nutné podotknúť, že zmena v oblasti chladív nie je jednorazová. Nie je to vec, ktorá proste by zrazu prišla, ale ten legislatívny, alebo tá revízia tej legislatívy vlastne vzýšla už skôr. Spomenul som Brusel, spomenul som ho preto, že keď sa pozrieme na právne predpisy, ktoré sa týkajú nejak globálne, alebo sú vnímané globálne, tak vlastne na tejto mapke môžete vidieť, že skoro každá časť sveta má nejaké svoje know-how, ako k tomu pristupovať. Samotnú Európu teraz ako keby vynechám, to sa budeme venovať ostatným slajdom. Čo sa týka, povedzme, Ameriky, tak tam majú nejaké zákony, hlavne teda v samotnej Amerike, ako tu Kanadu by som až tak možno, že je tam zvýraznená, ale nebral, ale Kanada oproti Amerike teda dosť maličký trh, však to všetci vieme. A teda v Amerike je nejaký americký zákon, ktorý je z roku 2020 a vlastne majú tam teda agentúru, teda tú EPA, ktorá má na toto nejakým spôsobom dohliadať. Či už na to dohliada viac alebo menej, to asi nie je momentálne náš problém, ale to tam funguje. V Japonsku majú tiež nejaký zákon o používaní v správnom manažmente, nejak detailne nejaké informácie asi tiež pre nás nie sú až tak podstatné. Čína k tomu pristupovala úplne svojsky a to znamená, že tí majú len prvý návrh nejakých odporúčania alternatív, takže pravdepodobne tí tam dojdú niekde nakoniec, aspoň čo sa týka ich trhu. A Austrália tá tiež má nejaké návrhy zmeny, ale z zákona z roku 2017 a tiež tam nejakým spôsobom nedošli k niečomu takému. Z mapky je však zrejme, že aj napriek tomu, že Európa k tomu pristupuje už teraz, každý blok teda toho sveta sa bude snažiť, alebo má by sa snažiť nejakým spôsobom k tomuto smerovať. A teda, by som to tak nejak povedal laicky, nie je otázka, že či, ale v podstate otázka je, že kedy sa to dotkne toho globálneho vnímania ako takého. Prečo k tomu nejakým spôsobom došlo, je to, že vlastne za posledných 100 rokov sa priemerná teplota na Zemi zvýšila približne o 1 stupeň. Tiež je toho, už povedzme, plný internet, plná televízor, topenie ľadovcov a tak ďalej, zmena klimatizácie, oteplovanie. Vieme, že každé leto je teplejšie viac, ako bolo to leto predtým, aj keď teda to posledné leto bolo celkom fajn. Ale ten trend teda pravdepodobne bude plus minus sa ako keby zhoršovať, alebo teda nejakí odborníci to očakávajú a teda ak sa s tým nič nestane, tak ten kolaps ekosystémov je teda pravdepodobný, by sa dalo povedať.
Na základe toho bola konferencia niekedy v minulosti a skoro 200 krajín sa nejak dohodlo, že treba s tým naozaj niečo robiť. A teda výsledok bol ten, že Európa sa toho zhostila ako prvá, ako v podstate všetkého. No a teda zhostilo sa ho to tak, že teda nás sa to dotkne už v relatívne blízkej dobe. To sprísňovanie pravidiel, čo sa týka tej vyplývajúcej z tej jednotlivej legislatívy, ako teda bolo mienené, už vlastne bude to nasledujúcich rokov. V podstate to už nebude ani rok, hej. Tie prvé zmeny vlastne prichádzajú od roku 2027 a budú vychádzať teda hlavne z toho, že sa budú obmedzovať kladivá s vysokým GVP číslom, a postupné, teda bude z toho vyplývať postupné znižovanie dostupnosti týchto chladív, ktoré sú ako keby viac škodlivé na ten environment. A na to bude teda nadväzovať teda aj tá budúcnosť, či už bližšia alebo taká neskoršia. A vlastne tie tlaky na to znižovanie toho GDP budú stále výraznejšie. Neskôr si potom povieme, že zhruba že v akých časových horizontoch. A celkovo malo by to mať akože dôraz na tú energetickú efektívnosť a teda tie riešenia neprišli jednorázovo a mali by byť tak, že mali by byť dlho udržateľné. Preto to znižovanie vlastne je mienené, že bude postupné, že bude to ako keby v nejakých sekvenciách časových horizontoch, aby teda to nebolo priveľmi šokujúce teda pre tie trhy, ktorých to bude najviac dotknuté. Tieto zmeny však už prichádzajú v podstate aj v dnešných dňoch a teda môže sa to týkať aj nových zariadení, modernizácií, ktoré sú už plánované, alebo teda investícií, aby teda človek už dneska vedel zhruba, že čo príde, v akých časových horizontoch a aby sa na to vedel teda pripraviť. Nejde teda len o to, čo vieme kúpiť dnes, ale že čo bude možné prevádzkovať povedzme o 10 rokov. Otázka teda neznie, že či sa pravidlá zmenia, lebo oni sa zmenia, ale ide o to, že ako sa na tieto zmeny vedia pripraviť jednotlivé alebo teda plánované riešenia. Čo sa týka F-plynov, vyplývajúce z tej legislatívy alebo z revízií teda tých nariadeniach o tých F-plynoch. Celé sa to vlastne bude sprísňovať. Vyplýva to z nariadenia z roku 2024, nejaký odsek 573, sú tam proste prílohy a tie jednotlivé rozprávajú o tom, že aby to nebolo úplne, by sa povedalo, byť jednoduché, však prečo by to malo byť jednoduché, keď to môže byť zložité. A bude to rozdelené podľa toho, že aké množstvo chladiva a teda, alebo aký chladiaci výkon jednotlivé to zariadenie vie teda vyprodukovať a tieto jednotlivé časové harmonogramy s tou zmenou budú rozdielne. Tá legislatíva není plná dogma, ako by sa dalo povedať laicky. Sú tam určité možné výnimky, ktoré vyplývajú z nejakých bezpečnostných požiadaviek. Je to aj preto, že tie novšie typy chladiv sú viac citlivé, povedzme, na nejaké vplyvy a sú trošku rizikovejšie vzhľadom na prostredie. A povedzme, ak tie staršie typy chladív spadali do skupiny, povedzme, málo rizikových s výbuchom, tak tie novšie chladivá už proste môžu niesť nejaké známky riziku samotného výbuchu. Netreba sa však zase toho báť, ja toto spomínam len veľmi okrajovo kvôli tomu, že aby sa teraz človek nebal toho, že nejde na klimatizáciu a vybuchne po fabriky, tak toto celkom nefunguje. Ako nebude to predmetom tejto prezentácie, ale keď by bola nejaká otázka, vieme sa k tomu potom na konci vrátiť. Takže, OK. Právne predpisy, alebo teda Global Warming Potential.
Hodnota GVP udáva teda potenciál toho globálneho oteplovania, ale teda vlastne, že čo udáva? Udáva to v porovnaní s vylučovaním teda CO2 do toho okolia. Pre nejakú predstavu zhruba, že ako to funguje a čo to GVP číslo konkrétne znamená, to je v podstate, že povedzme, ak chladivo 513A, ktoré je aj momentálne súčasťou našich chladiacich jednotiek, je ten únik, proste, keby to chladivo uniklo z tej jednotky, tak vlastne škoda je rovnako vysoká, ako keby ste do samotnej atmosféry, alebo teda do ovzdušia, priamo uvoľnili 631 gramov akože surového toho CO2. Potom vlastne v tej tabuľke uprostred môžeme vidieť, ktoré jednotlivé chladivá, aké majú GVP číslo a teda z toho vyplýva to, čo som povedal pred malým okamihom, a to je, že koľko teda toho chladiva je vylučované do ovzdušia. Teraz si predstavte, že tých klimatizácií máte niekde 100, niekde je 1000, v Európe ich môže byť, ja neviem, 100 000 použitých a tak ďalej. Takže zhruba, že aký to môže mať vplyv na ten environment ako taký a teda, že prečo je teda ten pokus o to zvrátiť teda tento index. Už len zmena chladiva už v podstate z historického, teda aspoň ponímaní nás, R134A na súčasne používaný 513A v kompresorových nástenných chladiacich jednotkách bol znížený index až o 56%. Hej. A to sa bavíme len o tom, že sme proste klesli o nejakých zhruba tých 1400 GVP čísla na tých 600. Hej. Takže už vlastne takýto tam je veľký pokles. Čo sa týka zmeny tých chladiv, ja to poviem aj neskôr, aby sa teda na to nezabudlo, ale bude sa to týkať všetkých produktov spoločnosti Rittal, akože čo sa týka za nás, ale nebude sa to týkať teda len firmy Rittal ako takej. Tá legislatíva jednoducho bude vplývať na všetkých výrobcov, ktorí proste tie jednotky budú chcieť predávať od nového roku na vlastne v priestoroch Európy, alebo teda Európskej únie. V chladiacich jednotkách sa historicky používali chladivá s tým vyšším GVP, teda ako bolo udané. Postupne sa teda presadzujú chladivá s tým nižším, kvôli tej efektívnosti. A je to aj preto, aby vlastne prevádzkovateľia jednoducho evidovali si tie zariadenia, mali nejaké servisné povinnosti. Tu by som spomenul, že je taká myšlienka teda záveru tohto blogu je, že to, čo je dnes povolené, nemusí byť zajtra dostupné alebo servisovateľné. Samozrejme, to zajtra je myslené dosť metaforicky, ale je to myslené tak, že aby nás to nedobehlo v nejakom časovom horizonte, či už by som povedal nejak skôr alebo neskôr. Riešenia Rittal v kontexte vyššie spomínaných legislatívnych zmien. Tu by som rád podotkol, že spoločnosť Rittal na tieto zmeny reaguje a nie je to tak, že by sme si teda nechali to tak a celé teda portfólio sa systematicky pripravuje, schválne som povedal pripravuje a nie, že sa bude pripravovať, práve kvôli tomu, že my už sme začali s týmito prípravami na tieto legislatívne zmeny už možno, že oveľa skôr, ako bolo avizované. Všetko samozrejme s dôrazom na energetickú efektívnosť, aby ste teda mali zachované tie výhody, na ktoré ste pri Rittal sortimente zvyknutí a rovnako na dlhodobú prevádzku. Čo sa týka dotknutých produktových skupín, tu je veľmi jednoduchá odpoveď na to, a to je teda, že dotkne sa to úplne všetkých produktov, ktoré využívajú technológiu alebo teda systém toho používania teda tých chladív, teda tých F-plynov. Tiež tu je dosť dôležité poznamenať, že existujúce systémy sa budú môcť naďalej prevádzkovať. Neznamená to teraz, že príde proste nové legislatívne nariadenie od 1.1.2027 a teraz všetky klimatizácie, ktoré ste historicky kúpili alebo historicky proste niekde sú, budú musieť byť odstránené.
To tak nie je. Proste bude to tak môcť ďalej fungovať, len teda každá nová klimatizácia, ktorá už bude zakúpená, alebo teda chladiace zariadenie, ktoré bude zakúpené a bude, je uvažované, že bude použité, bude musieť už tieto legislatívne nároky spĺňať. Spoločnosť Rittal, ako iste viete, je globálna spoločnosť s pôsobením na všetkých trhoch, ktoré sú ako keby dostupné. Nesvietí tam asi minimálne Antarktída, ale možno, že aj tam máme nejaké riešenie. Všetky riešenia, ktorým sa teraz dostaneme, o ktorých budeme rozprávať, tak vlastne sú zamerané na toho zákazníka. Aby teda ten prechod vyplývajúcich z tej legislatívnych zmien bol čo najmenej bolestivý, čo najmenej aj technologicky náročný, aj technicky akože prevediteľný, a aby ste teda mali zachovaný teda ten globálny prístup to konverziou. Akože všetci vieme, že výrobná linka vyrobená v Európe môže skončiť v Ázii a to, čo bolo vyrobené v Ázii, skončí v Európe a podobne. A teda ide o to, aby jednoducho ten kontext alebo tá komplexnosť toho riešenia, aby naozaj teda spĺňala teda tie najvyššie globálne meritka. Ten prechod, jednak aj teda tá európska legislatíva bola postupná, ale my sme na to rovnako pristúpili tiež postupne. Presne s tou istou myšlienkou, aby teda ten prechod bol čo najmenej bolestivý a teda technicky náročný. A samozrejme, aby všetky tie náväznosti, ktoré z toho vyplývajú, boli v súlade vždy s aktuálnou legislatívou Európskej únie. Stále to naše najväčšia tá sila pôsobenia je stále na európskom trhu a teda je v našom čo najlepšom teda zámere, aby sme teda spĺňali hlavne teda tie európske legislatívne požiadavky, aj keď teda vychádza to tak, že sú najprísnejšie. A to znamená ale, že keď sú najprísnejšie, tak by mali byť vhodné aj pre zvyšok sveta. Zmeny legislatívy neprišli zo dňa na deň. A Rittal teda s nimi počítal už pri vývoji nových generácií všetkých týchto riešení. A teda cieľom nie je reagovať spätne, ale tá myšlienka je, že byť pripravený vopred, alebo teda už teraz, aby jednoducho nás to nezaskočilo vtedy, keď to naozaj príde. Tieto riešenia vždy sú brané s ohľadom na celý životný cyklus jednotlivých teda tých jednotiek, chladiacich jednotiek, a riešenia sú vždy navrhnuté na dlhodobé používanie. V minulosti sa mi napríklad stalo, že som žiadal náhradný diel v Nemecku na chladiaciu jednotku, ktorá bola staršia ako 20 rokov, a dostal som odpoveď, že sú prekvapení, že tá jednotka ešte funguje. Tak akože je to proste tak. A všetky tieto riešenia teda majú samozrejme minimalizovať rizika, ako sú napríklad tie obmedzenia dostupnosti kladiva tým, že sa vlastne budú meniť. S tým spôsobené možné komplikácie pri servise, keďže každá jednotka by mala byť servisovaná ideálne minimálne raz do roka. A rovnako teda, keď je nevyhnutné tú jednotku vymeniť, aby proste tá predčasná výmena toho zariadenia chladiaceho bola čo najmenej bolestnejšia. Zákazník týmto všetkým získa stabilnú prevádzku, to znamená bez jednotlivých prestojov. Tie náklady si môže plánovať, to je dobré, hej, lebo väčšinou sa stretávame s tým, že už teda každá väčšia alebo stredná spoločnosť už jednoducho proste funguje na princípe budžetu, a teda už tento rok, povedzme, sa začne kreovať to, čo sa naozaj minie, aké náklady budú v budúcom roku a neskôr. A s týmto všetkým vlastne zákazník vie získať istotu do budúcnosti, lebo vie si to všetko jednoducho naplánovať. Z toho teda vyplýva, že správna voľba dnes vám proste môže znížiť riziko teda zajtrajška alebo teda v budúcnosti. Ešte teda jedna myšlienka predsa len k tomuto všetkému, skôr ako sa teda vrhneme na tie už teda naozaj konkrétnosti, a to je, že legislatíva môže zmeniť pravidlá hry. Ale dobrý návrh riešenia chráni vašu investíciu, či už teraz alebo v budúcnosti. Tak.
A teraz si začneme postupne prechádzať vplyv jednotlivých, teda tých legislatívnych zmien, vplyvajúce na jednotlivé chladiace zariadenia, alebo teda sortimentu retail. Na základe diagramu môžete vidieť, že my sme začali už vlastne s tou zmenou tých chladív už v roku 2024. Bola to zmena, ktorú ste niektorí možno postrehli, niektorí nie, len v rýchlosti informačne. Chladiace jednotky, všetky, ktoré sú tam vyobrazené, to znamená tieto kompresorové jednotky viac menej využívané pre priemysel, využívali v minulosti chladivo R134A. My sme prešli na chladivo 513A, avšak táto zmena, túto zmenu ste, ako som povedal, ste možno nepostrehli práve preto, že bežala ako keby na pozadí tých produktov v tých jednotlivých časových úsekoch, ktoré tam vidíte. A jediný údaj, ktorý sa zmenil, je, že sa zmenila informácia o tom chladive na štítku toho zariadenia. Vedeli sme si to dovoliť, pretože ten vplyv chladiva na tie jednotky alebo na chladiaci výkon tých jednotiek bol zanedbateľný alebo doslova minimálny. Rovnako nebola tam žiadna ekonomická náročnosť, to je vlastne v tom zmysle, že sme tam proste nemenili tú cenotvorbu. Jednoducho tá jednotka sa dodávala za tých istých podmienok, či už starým alebo novým kladivom. Bolo to odstupňované, ako môžete vidieť na tom časovom harmonograme, a táto zmena sa proste dotkla jednotiek s technológiami BlueE a BlueE Plus. Začali sme teda BlueE pluskami, môžete tam vidieť, boli to 1,5 až 2,6 kW, tá jedna strešná, ktorá vlastne do toho spadá. Potom ďalší krok bol, že sme vlastne vymenili chladiva vo všetkých strešných jednotkách, ale len v technológii BlueE. Tam sa to týkalo výkonových teda radov od 500 W do 4 kW. Následne sme ku koncu toho roku doplnili teda zmenu toho chladiva aj pre tie zvyšné výkonové rady, čo sa týka technológie BlueE+. A teda vlastne, aby sme teda mali to riešenie komplexné, alebo vymenené teda komplexne, tak teda sme doťukli, ako sa hovorí, aj chladiace jednotky s technológiou BlueE, pre všetky výkonové prevedenia, to znamená od 300 až do 4 kW. Tieto timeliny, prosím vás, berte ako orientačné. Niekde sa stalo, že povedzme nerezové vyhotovenie nejakej jednotky alebo niečo proste skočilo alebo nie. Dôležité, čo je, že táto zmena sa jednoducho už udiala. A toto je proste vec, ktorý je momentálne súčasný stav. V súčasnosti sa jednoducho nemôže stať, aby ste dostali jednotku z týchto typových označení v chladive R134A. Ak by sa to, prosím vás, stalo, určite nás informujte, aby sme proste zjednali nejakým spôsobom nápravu, pretože tá jednotka už má svoj vek a potrebujeme zistiť teda, že prečo k tomu došlo. OK. Čo sa týka zariadení kompatibilných s tých EF-plynmi, ktorých sa už opakovane zmieňovaná legislatíva týka, tak vlastne je to, že celé generačné portfólio jednotiek BlueE+, či už všetkých nástenných, alebo teda tej jednej strešnej, tak všetky tieto jednotky budú transformované, alebo teda už začínajú byť transformované, aby som sa teda, lebo tá zmena už aktuálne prebieha a budú vlastne dodávané s chladivom 1234YF. Toto chladivo má úplne najnižšie GVP číslo zo všetkých doteraz zmieňovaných chladív, ktoré jednoducho je, a spĺňa teda tú najprísnejšiu aktuálnu normu, ktorá sa vlastne je vzťahnutá na teda tú legislatívu z toho roku 2024. Dotknuté skupiny produktov sa budú týkať tie, ktoré sú tam vymenované, ale treba podotknúť, že vrátanie všetkých odvodených verzií
To sa týka aj chemického vyhotovenia, dynamického, alebo či už pre odorové použitie. Rovnako pre všetky jednotky, čo sa týka povrchových úprav. Štandardné jednotky dodávame teda v RAL 7035, avšak máme jednotky, ktoré sú pre použitie prostredie povedzme potravinárskeho a tak ďalej, kde musia byť jednotky vyhotovení z nehradzajúce ocele a samozrejme bude to spadať aj do toho. Niektoré jednotky už v dnešných dňoch predávame s týmto novým typom kladiva. Čo je dôležité poznamenať je to, že kým predtým v minulosti sme prechádzali z kladiva z R134A na 513A a nedochádzalo tam k žiadnej zmene, to znamená ani cenotvorbe, ani zmene objednávacích čísel, tak jednoducho sa to proste dialo sa to na pozadí. Pri nových jednotkách nie sme úplne schopní toto dodržať a týka sa to hlavne jednotiek z nižšej výkonovej rade. A teda, aby som sa obrátil k tej otázke, ktorá bola v čete, všetky chladiace jednotky, ktoré majú chladiaci výkon do 1 kW, tak so zmenou teda toho chladiva, tak ten chladiaci výkon je o malinko nižší. Týka sa to len jednotiek do 1 kW a tam je uvedený hneď aj príklad, že povedzme jednotka, ktorá má teda chladiaci výkon 1 kW alebo mala s kladivom R513A, tak s novým kladivom R1234YF už ten chladiaci výkon bude od tých 80 W bude nižší. S pribúdajúcimi výkonmi alebo s jednotkami s vyšším chladiacím výkonom už ten rozdiel je viac zanedbateľný, aj keď stále tam je. Pokiaľ ste si nie istí, či vám takáto jednotka bude vyhovujúce sa pre vaše riešenie, tak neviem, je to o niekoľko slajdov, je to samozrejme je to ďalej, ale teda veľa z vás pravdepodobne pozná a minimálne sa s tým stretli. To je náš vlastne návrhový software, to je Reterm. A ja v tejto chvíli len proste poviem to, že priamo v ňom je integrovaná, sú tie nové jednotky a už pri návrhu tej chladiacej jednotky si volíte, s akým typom chladiva chcete pracovať. Či s tým starším alebo s tým novším. Jediný teda faktor, ktorý do toho bude vstupovať, je ten, že či už tá jednotka je uvedená na trh alebo nie. Čo sa týka vplyvu jednotiek, teda vplyvu legislatívy na chladiace jednotky, ktoré sú s vyššími výkonovými radami, spravidla sú to jednotky, ktoré už sú skôr povedzme do toho IT sektoru a podobne. Čo sa týka našich produktových línií, sú to LCU je skrátka pre Liquid Cooling Unit a LC pre Liquid Cooling Package a majú teda doplnkové značenie DX a CV. V zásade treba tam pre takú len rýchlu orientáciu, tam, kde je to dvojité V, to je skrátka z anglického slovíčka water, teda voda, a tam, kde sú tie X, to sú teda kompresorové jednotky. Obidve tie jednotky proste používajú rozdielny typ chladiv a na základe časového harmonogramu alebo časovej osy môžete proste vidieť, kde už došlo k zmene alebo kde tej zmene možno momentálne prichádza alebo teda kde tá zmena neskôr bude vykonaná. Tu je to trošku zložitejšie to delenie, preto vlastne sú tam dva časové údaje a je to teda hlavne o tom, že tá legislatíva, tá revízia tej smernici, tej legislatíve rozpráva o tom, teda, že je to rozdelené podľa teda tej výkonovej, toho samotného chladiaceho výkonu. Teda všetky jednotky, ktoré majú chladiaci výkon menší ako 12 kW, tie sú potom na tej časovej osi hore, to je tu. A potom tie, ktoré majú viac ako 12 kW chladiaceho výkonu, tak tá časová os je potom dole. Je to takto rozdelené
kvôli množstvu samotného chladiva, ktorý sa nachádza v danej jednotke a teda aj s tým spojené nejaké tie bezpečnostné riziká, ktoré som teda skôr spomenul. Tie chladivá doteraz, ako bolo povedané, nie sú až natoľko hroziace. Už tie novšie chladivá sú. Není toto jediný spôsob, ako by sa to akože dalo vyriešiť. Niektoré teda bolo uvažované povedzme aj riešenie, ktoré je napríklad na základe propánu, to znamená, že sa bude chladiť propánom. Keď sa však už bavíme o chladení s propánom, tak Rittal sa nechcel ubrať touto cestou, pretože tam už ideme, tam myslím, že už je to klasifikované o nejako chladiace zariadenie, ale proste ale ako zariadenie s rizikom reálneho proste výbuchu. A keby ste mali takúto chladiacu jednotku s týmto plnením, tak jednoducho sa dostávate do rizika, ale zároveň aj ste dosť limitovaní použitím alebo teda umiestnením tohto chladiaceho zariadenia akože kdekoľvek. Čo sa týka týchto medzierekových jednotiek, akože je to možno jedno, lebo tie nebudú väčšinou vystavené nejakému veľkému riziku, ale povedzme, mohli by sme ten propán použiť aj pre jednotky, tie kompaktnejšie, ktoré boli oslať skôr a tam napríklad taká chladiaca jednotka je priamo vo výrobnej hale, môže byť vo výrobnej hale, kde sa povedzme narába či už s tekutinkovom, alebo tam prebieha nejaké zváranie, lebo je to proste nejaká karosáreň a čokoľvek. A všetko proste, čo môže spôsobiť teda iskru, alebo teda môže spôsobiť požiar a prebohol by tam nejaký únik toho chladiva, tak práve preto momentálne Rittal sa neuberá tou cestou, aby proste používal tie chladenia, ktoré sú. Rittal stále sa drží teda tých chladív, ktoré sú teda spomenuté, to znamená, to bolo to R124YF, alebo teda potom sa tam zmenila to chladivo na to 513A. Čo nám prinesie budúcnosť, je celkom otázne, lebo stále ten vývoj prebieha. Momentálne my sa môžeme baviť v nejakom časovom horizonte do roku 2035. Od toho roku 2036 už v podstate si páni a dámy v Bruseli vymysleli, že budeme používať iba prírodné chladivá bez tých F plynov. Či to je reálne alebo nie, ukáže v princípe len čas. Možno, že sa tam zase dojde k nejakým zmenám, ale pre nás je dôležité to, že máme minimálne vyhliadku necelých 10 rokov a máme preto teda riešenia. Čo sa týka chillerov, teda tých menších chillerov, tak tam v podstate tiež došla zmena chladiva postupne z R134A a R410A na R513A. Týka sa to zase týchto jednotlivých výkonových radov, ktoré v podstate už prebehli. Momentálne sa nachádzame s chillermi niekde v roku, teda z tej zmeny, ktorá bola posledne v roku 2025. A rovnako platí to, čo už bolo tiež spomenuté, že ako náhle by ste narazili na nejaký náš produkt, kde na štítku sa dá proste odčítať teda ten údaj, že aký typ kladiva, teda množstvo kladiva je tam použité, a nie je tam teda ten správny typ chladiva, tak prosím vás, dajte nám to vedieť. Zase chillery teda s tými vyššími výkonmi, to znamená už keď sa hýbeme okolo 12 kW. Zase je to tam rozdelené podľa toho, že teda podľa tých jednotlivých výkonových skupín môžeme teda vidieť, že tie naše chillery z kategórie Blue A Plus do výkonu 12 kW do konca tohto roku budú používať chladivo R513A. Následne teda z tej legislatívnej zmeny prejdeme na ten nový typ chladiva a tak ďalej a potom vlastne tam budeme až do toho roku 2031.
Zároveň ja tu ešte, aby som nezabudol podotknúť, je to, že tá zmena sa týka hlavne teda európskeho trhu, alebo teda Európskej únie. Treba si uvedomiť jednu vec. Zvyšok sveta podľa tohto nepôjde. Naša výrobná produkcia bude paralelne vyrábať aj od roku 27 jednotky aj s jedným, aj s druhým chladivá. A je to preto, že ostatné trhy na to nie sú nastavené. A aj keď teda tie jednotky sú použiteľné pre tie dané lokality, hej, že proste spĺňajú tie legislatívne podmienky v danej časti sveta, že prečo teda to nesvičneme akože komplet, tak je to preto, že Rita sa na to pozerá trošku aj tak, že aby tá servisovateľnosť tam bola v poriadku. To, že tu sa celý trh preklopí na nový druh chladív, teda na to chladivo povedzme R1234YF, tak, a tam sa na to neprepnú, tak to chladivo, teda tá jednotka by tam bola z pohľadu servisu málo povedzme preferovaná z toho hľadiska, že oni jednoducho to chladivo globálne nebudú používať lokálne a nebudú ho teraz dovážať cez pol sveta, povedzme len pre istý počet jednotiek. Hej. Čiže v podstate tam by tá legislatíva alebo tie zmeny globálneho charakteru mali dôjsť postupne, ale a veľká výhoda teda je tá, že vy už na to interne budete pripravení. Hej? Lebo proste retail v Európe teda, a my konkrétne na Slovensku v tomto prípade, vám budeme vedieť už vlastne, tie jednotky už budú zabehnuté a jednoducho nebude to spôsobovať nejaký problém. Tak. Existujú výnimky, ako nechcem sa použiť veľmi slovíčko ako obísť pravidlá, ale skôr teda, že budú existovať výnimky z toho titulu, že nie všade bude v budúcnosti používané tieto jednotky a je to hlavne v závislosti od toho prostredia. Je tam nejaká ďalšia smernica, nechcem, aby to bolo čisto len o číslach a vo všeobecnosti tá smernica hovorí o strojových zariadeniach a nariadeniach o bezpečnosti priemyslu. S tým súvisiace protipožiarnej ochrane a ochrana pred výbuchom. A to sú práve tie priestory, kde vlastne nejakým spôsobom hrozí riziko toho výbuchu, či už spomínaným, či už tou iskrou, alebo teda tým tekutým tovom, alebo tam dokonca môže byť nejaký úplne otvorený oheň a tak ďalej. Z tohto vyplýva, že zodpovedné osoby na mieste tej lokalizácie alebo umiestnenia týchto jednotiek môžu rozhodnúť, že chladivá, tie pôvodné, povedzme, to je tá 513 momentálne u nás používaná, je stále povolená. Toto však my nie sme schopní ako keby z toho pohľadu dodavateľa posúdiť. A preto znova ten dôraz na to, že treba si vždycky v tomto prípade dopredu ozrejmiť a byť si 100% istý, že kde je to miesto lokalizácie a aký environment sa tam nachádza. My jednoducho za to nemôžeme niesť zodpovednosť a rovnako možno, že ani vy nie, čiže ako zákazníci, ale v podstate ten konečný užívateľ by mal presne už dopredu povedať, že aké tam budú podmienky a aké riziká toho prostredia tam hrozia, aby ste to vlastne vy následne vedeli zakomponovať do svojich návrhov a nás následne požiadať o to, že aký typ jednotky alebo chladiaceho zariadenia si vlastne požadujete pre tú danú vašu aplikáciu. Takže tak by som to teda k týmto výnimkám. Retail sa snaží byť partner pre dnešok aj pre budúcnosť, aby bol teda výber riešenia správny nielen technický, ale aj ekonomický a samozrejme teda aj legislatívne. K tomu všetkému slúži aj softverová podpora
pomocou ktorej vlastne viete byť stále v centre diania a môžete mať neustály prehľad vývoja toho portfólia, lebo tých informácií teraz z každej strany chodí samozrejme však veľa. Všetci teda, veľa teda z vás určite teda do toho vstupujú aj iní dodavatelia ako my, a teda jednoducho, aby ste mali prehľad, tak k tomu všetkému slúži tá softwarová podpora, ktorá zároveň zohľadňuje tieto legislatívne, technické a energetické teda trendy. Zároveň teda pomocou toho vlastne získate aj pomôcku pri návrhu a môžete sa potom prípadne k tomu vracať a podobne. Teda z tohto všetkého teda vyplýva, že spoločnosť zatiaľ nerieši len aktuálnu potrebu, ale teda tú dlhodobú stratégiu chladenia. Všetko to sa to vlastne berie ako jeden celok a jednoducho, aby to bolo tak, že už dneska viete, čo použijete zajtra. Zmenenej softwarovej podpore spoločnosti Vital, ktorá vyplýva z toho portfólia alebo k tomu, čo máme k dispozícii, je vlastne software Reterm, ktorý, aby teda správne, ale zase on vedel teda pracovať a zohľadniť teda tie vaše požiadavky, je nutné teda vždy myslieť na niekoľko vstupných faktorov, a to je tepelná záťaž rozvádzača, ktorá súvisí, do ktorej priamo vstupuje výkon strát komponentov, alebo teda ten stratový teplný výkon. Toto je údaj, ktorý vo všeobecnosti sa získava asi najťažšie, hlavne čo sa týka nejakých starších teda technológií, ktoré sú spravidla moderní dodávateľia alebo dodávateľia súčasných komponentov zvyknú udávať tento stratový teplný výkon, alebo dokonca už som sa stretol aj s tým, že priamo jeden z výrobcov zadal, že aká je presná hodnota toho chladiaceho výkonu, ktorá tam jednoducho proste má byť. Do toho zároveň vstupuje aj rozmiestnenia tých jednotlivých komponentov. To je teda ten vplyv toho, že či tie zariadenia sú od seba, alebo je tam samé, alebo sú nalepené proste bokmi k sebe a tým pádom nezohrievajú len to okolie, ale aj seba navzájom a teda sa môžu uvariť. Rovnako treba vždy zohľadňovať aj tie okolité podmienky. Nie je jedno, či povedzme rozvádzač je niekde vo Velíne, kde je 20 až 25 stupňov, alebo je povedzme niekde pri tamnej peci, kde tých stupňov môže byť povedzme raz toľko. A zároveň teda aj typ vyhotovenia rozvádzača. Inak sa ten rozvádzač bude chovať, keď je proste uzavretý, alebo povedzme je perforovaný a vtedy proste chladíte miestnosť a tá cirkulácia toho chladného vzduchu tam funguje trošku iným spôsobom. Odhad následného výpočtu, alebo teda odhad bez výpočtu, často môže viesť k podimenzovaniu, zároveň aj k predimenzovaniu, poviem si, však to tam dám, vtedy vlastne ale strácate ako keby tú výhodu, to riešenie nejako mať personalizované. A s tým sú vlastne spojené vyššie prevádzkové náklady, ktoré sa nemusia vždy páčiť, lebo koniec koncov na konci dňa vždy niekto podpisuje účty a nie je teda ideálne, aby teda boli zbytočne premrštené. Hlavne v časoch niekoľkokrát omielanej momentálnej na verejnosti, a to je teda miera konsolidácie. Tak, software vám pomáha eliminovať tieto dohady a znižovať riziko nesprávneho tohto návrhu. Zároveň teda tá digitálna podpora pre návrh chladenia rozvádzačov vám pomáha ako keby správne rozmiestniť a správne použiť teda tie riešenia. Niekedy na začiatku sme si proste povedali, že existuje niekoľko druhov teda možností chladenia, od pasívnych až teda po tie aktívne. A v prípade, že ste si nejakým spôsobom nie istý, že či je potrebné chladiť a ak je potrebné chladiť, že akým spôsobom je potrebné chladiť. Práve vtedy do toho je veľmi dobré zakomponovať takéto pomôcky, ktoré sú
hlavne, čo je teda veľký benefit toho, voľne dostupné. Už teda možno niektorí poznáte viac, niektorí menej, náš software Return. Je to veľmi jednoduchá aplikácia na používanie. Není úplne lokalizovaná do nášho materinského jazyku, ale je lokalizovaná do českého jazyku. To znamená, že aj človek, ktorý není jazykovo nadaný, sa tam vie veľmi rýchlo zorientovať. Jednotlivými krokmi vždycky na ľavej strane si viete proste skontrolovať, v ktorej časti toho jednotlivého, v ktorom kroku toho návrhu chladenia sa aktuálne nachádzate a čo vás ešte vlastne všetko čaká. Po zadaní nejakých základných údajov, teda akože každý projekt by sa mal samozrejme nejak volať, aby ste sa to vedeli zorientovať, zadáte teplotné údaje, aká tam bude minimálna, maximálna. Vždy sa zadávajú obidve tie hodnoty, lebo on ten software dopredu nevie, že či idete povedzme chladiť. Dneska sme sa síce bavili o ochladení, ale rozvádač môžeme samozrejme chcieť aj umelo zohrievať, ale to je úplne iná debata, tam teda nejdeme teraz sa nejak hlbšie dávať. Ale teda je tam tá možnosť, teda aby ste vedeli, že prečo tam je tá minimálna hodnota. Zadáte si tam potom napätie. Tu je jedna taký nešťastný bod toho Returnu a to je to, že keď tam zadáte napätie 400 V, teda trojfázové napätie, tak všetky možnosti použitia jednotlivých chladiacich jednotiek vám teda otvoria možnosť len trojfázových zariadení. Teda ak chcete mať ak teda sa striktne chcete držať len teda tých trojfázových, vtedy si to zmente, v opačnom prípade toto prosím to nemente, lebo potom ten výber ostane dosť limitovaný. Čo sa potom týka už jednotlivých rozvádzačov, zadávate si tam, že z ktorej strany ten rozvádzač je uzavretý, povedzme sa, tu by som mohol mať niekoľko polí, vtedy táto priečka je aj není, záleží, či ten priestor je alebo není akože oddelený. Môžete mať povedzme prvé pole napájacie, to chladiť netreba, ale samozrejme potom sa pripravujete o možnosť viesť ten nominálny prúd a tak ďalej, čiže niekedy to nútené vetranie je dobré mať aj tam. A potom viete si to selektovať po tých jednotlivých sekciách a chladiť teda sekciu jednotlivo alebo priestor komplexný. Ono vám to potom vždy hodí, že aký je požadovaný chladiaci výkon a aká je teplota bez teda tej klimatizácie. A ak si teraz spomenieme ten graf, ktorý bol niekde vyššie, tak tam už potom môžeme nejakým spôsobom dopredu kalkulovať to, že teda keď sa aj napriek tomu, že to chladenie je odporúčené a ja to odignorujem, že okoľko zhruba sa mi skracuje životnosť tých jednotlivých komponentov. Ak tam je ten komponent 1, povedzme si, že dobre, ak tam je tých komponentov 5, 10, alebo povedzme, ja neviem, proste to číslo môže byť ľubovoľné, tak jednoducho ten náklad môže byť so zmenou tých jednotlivých aktívnych komponentov môže byť ďaleko vyšší, ako data povedzme len jednu chladiacu jednotku o zodpovedajúcom teda výkonu. Tak, keď vám ten software povie, že to chladenie je nutné, tak potom sa dostanete už medzi tie jednotlivé možnosti, ktoré tam sú. Na základe týchto zmienených hodnôt vždycky vlastne dostávate možnosť, že či stačí chladenie okolitý, teda či je to, tu na to povie, že či to chladenie je povinné, alebo teda je odporúčané. A keď hej, tak že či nám stačí chladiť okolitým vzduchom, alebo teda aj chladiacou jednotkou. Ono tú chladiacou jednotku vám samozrejme dá vždy, ale v prípade, že tá okolitá teplota už nedosahuje dostatočné parametre, tak vtedy samozrejme to chladenie je už teda nutné jednotkou, ktorá ten chlad samozrejme generuje. Na základe toho vlastne vám potom príde nejaký výstup, kde vlastne môžete pracovať už s tými jednotlivými údajmi. Momentálne ešte spomeniem to, že na spoločnosti Return sa v súčasnosti spolupodiela aj vývojové
vývojová časť softvéru ePlan, ktorý možno, že niektorí používate, a výsledok zo softvéru Return alebo z webovej aplikácie Return je priamo integrovateľný teda do samotného softvéru ePlan. Všetky teda úpravy vykonané v Returne sú priamo v súlade aj s Cadenasom, aj so softvérom zase iného rázu, a to je ako Ripanel. A všetky takto uložené projekty môžete mať, sú revidované. Tým, že vlastne do softvéru Return sa prihlasujete cez ePlan Cloud, bezplatne teda podotýkam, ako som bolo spomenuté, je to bezplatná aplikácia, len sa tam treba zaregistrovať. Môžete mať všetky tieto projekty uložené a neskôr sa k ním teda vrátiť. Ja som to spomenul niekde na začiatku a spomenul to znovu. Pri návrhu toho, už pri začiatku návrhu toho chladenia alebo teda toho riešenia, priamo si zadávate ten typ chladiva, s ktorým teda chcete pracovať. Či so starým, alebo s novým. Viete sa potom k tomu samozrejme vrátiť a potom vidíte, že niekde by stačila stará by mi stačila teraz 1000W klimatizácia, ale potom budem potrebovať vedieť, že v budúcnosti povedzme musí dať o stupeň viacej, lebo je tam povedzme tých 80W kľúčových. Moje odporúčanie je, nech vám ide akákoľvek hodnota, čo sa týka chladenia, vždy použite o 1 stupeň vyšší chladiaci výkon, aby ste mali nejakú rezervu. Je to z toho titulu, že aj keď vy odovzdáte danú zákazku, povedzme komplexnú a finálnu, a v danom okamihu povedzme funkčnú, nikdy neviete, kto za vami tam pridá nový zdroj teplo, či už nejaké trafo, odpor, alebo dodatočný frekvenčný menič, alebo sa frekvenčný menič zdvihne, ja neviem, z 5 kW na 8, alebo 10, alebo 12 kW, a tie teplné podmienky sa tam zmenia a vy môžete byť spätne riešený za to, že aké ste mi tam navrhli chladenie, však to nestačí, hej, bez ohľadu na to, že by ste vyvedeli, že tam došlo k nejakej zmene. Všetky tieto veci, o ktorých sme sa rozprávali, majú smerovať k tomu, aby vlastne aby to riziko, alebo aby vlastne to riziko bolo čo najviac minimalizované, aby teda tam dochádzalo k čo najmenej prehrievaniu, s tým súvisiace poruchy a neplánované odstávky, aby vám neumierali tie aktívne komponenty viac teda, alebo častejšie, alebo ideálne vôbec. A aby to rozhodovanie z vášho pohľadu bolo lepšie po technickej, ekonomickej a teda aj legislatívnej stránke, lebo ako zase sa zopakujem možno dneska niekoľkýkrát, ale je to vec teda toho, že nie je otázka či, ale kedy to príde. Za výsledok by to potom malo znamenať stabilnú, samozrejme spoľahlivú prevádzku, ideálne, ktorá bude optimalizovaná na spotrebu, a teda to riešenie bude dlhodobo udržateľné. Softvérová podpora z tohto všetkého by mala robiť kontrolovaný proces a nie riziko. Kombináciou legislatívne kompatibilných riešení a softvérovej podpory je možné navrhovať chladenie systematicky a dovolíme si tvrdiť, že s dlhodobou istotou. Jedna z posledných vecí, ktorú by som dneska spomenul, je teda samotný servis jednotlivých zariadení. Ideálne by bolo možné, aby ste chladiacu jednotku kontrolovali a servisovali aspoň raz za rok. Vieme, že sa to nedeje. My sa na to snažíme nejakým spôsobom klásť dôraz. Je to aj z toho titulu, že tie environmenty na tých halách na Slovensku, alebo hlavne teda čo sa týka tohto, sú značne niekedy náročné proste o tie olejové výpary alebo iné výpary, znečistenia, práh, môže tam byť koksový práh, alebo ja neviem čo všetko, a vplýva to jednoducho na tú jednotku, minimálne z toho titulu, že tá jednotka sa môže postupne upchávať. Keď sa upcháva, tak sa znižuje prietok vzduchu, keď sa znižuje prietok vzduchu, tak sa znižuje chladiaci výkon. No a proste do toho už potom vstupujú všetky tie nežiaduce účinky, ktoré boli spomínané.
Nechceme to, chceme sa toho vyvarovať. A k tomu všetkému tie jednotky, tie novšie generácie jednotiek, Blue A+, sú prispôsobené, sú vybavené teda technológiou NFC a teda môžete sa na ne prostredníctvom svojich telefónov, je úplne jedno, či to je teda, či je na báze Apple, alebo teda využijú teda Androidový software, aplikáciu si stiahnete, pristúpite k tej jednotke a pomocou teda zmenenej technológie NFC si načítate veškeré údaje z tej danej jednotky. Poznáte celú históriu chybových hlášok, kedy k ním došlo a tak ďalej. Dokonca vám to vie navrhnúť aj nejaký náhradný diel, ak je tam proste riziko, teda, že nejaká časť tej kladiacej jednotky, povedzme, už je na hrane svojej životnosti. Zároveň teda pomocou tejto aplikácie si viete danú jednotku zaregistrovať, vtedy si automaticky predĺžujete záruku o pol roka, čo nie je úplne na záhodenie. Keď je to zadarmo, prečo by som to nebral, všakže. A hlavne si tie jednotky viete teda revidovať. Hej. Tie jednotky sú nahrané, sú registrované, nemusíte mať k tomu žiadny papier a nič podobné a viete sa k tomu vrátiť. Zároveň teda, ak potom ešte máte tie jednotky, povedzme niekoľko vedľa seba, alebo povedzme sú v rovnakom priestore, povedzme v rôznych kútoch v tej výrobnej prevádzke a aby ste, povedzme, manuálne nemuseli prenastavovať, lebo naše jednotky teda sú prenastavené na 35 stupňov, nejak akože defaultne, ale veľakrát to nestačí a jednoducho tí užívateľia si tú teplotnú hranicu nastavujú podľa svojich preferencií. No a vtedy vlastne vám stačí nastaviť jednu jednotku a s týmto nastavením prechádzať po tých jednotkách jednotlivo a jednoducho nahrá tam toto nastavenie a je to o dosť akože teda pohodlnejšie. Nestane sa vám teda s tým nahratím teda tej jednotky, že máte nesprávnu identifikáciu produktu. Sú proste prevádzky, kde tých jednotiek není že 5, ale je tam povedzme 100. A vtedy akože dobre sa zorientovať, aby ste sa nemuseli vyspätne vrácať k tomu, že teraz na ktorej linke, ktorá jednotka proste bola tá nejakým spôsobom poruchová. Takto máte aktuálny a presný prehľad. Zároveň teda prostredníctvom tej aplikácie je možné rovno si vyžiadať servisný zásah, ktorý je proste odoslaný. My ho vieme spracovať. Máme zmluvných servisných partnerov, veľmi šikovných, teda musím povedať, ktorí vedia v rámci svojich možností operatívne na toto nejakým spôsobom reflektovať a potom teda zase ten dopad na prevádzku, na ten prestoj a to riziko je teda čo najviac minimalizovaný. Digitálna podpora nekončí dodaním produktu. Aj pomocou tejto aplikácie alebo teda už teda aj toho softvéru Return, ktorý bol spomenutý, sa vlastne my snažíme ako keby byť stále v kontakte so životným cyklom tých chladiacich našich zariadení, ktoré sú. Je to tiež také posolstvo retailu ako takého, že áno, všetci vedia, že máme skrine, všetci vedia, že máme niečo, lenže my sa snažíme nedodávať produkty, my sa snažíme dodávať systém, alebo teda systémové riešenie a hlavne také riešenie, ktoré by nejakým spôsobom spolu fungovalo, čo možno najdlhšie a čo možno s najmenšími technickými výzvami alebo teda chybami. Ďakujem za pozornosť.